Gemersko-Malonské múzeum v Rimavskej Sobote radíme medzi 5. najstaršie múzeum na Slovensku. Vzniklo v roku 1882 z pozoruhodnej umelecko-archeologickej výstavy. Už pri svojom zrode dostalo do vienka pozoruhodné zbierkové predmety, ktoré mapujú rôzne etnika tohoto multikultúrneho regiónu Gemera-Malohont. Múzeum od počiatku malo pomerne veľký teritoriálny záber, ktorý sa vlastne odrazil aj v počte zbierkových predmetov už pri samotnom vzniku múzea. Veľkú zásluhu na založení tohoto múzea mal bývalý riaditeľ Jánoš Fábry, riaditeľ Zjednoteného protestantského gymnázia v Rimavskej Sobote. A na pôde tejto významnej pedagogickej inštitúcie monarchie pôsobili významné osobnosti z rôznych odborov z oblasti pedagogiky, čiže v roku 1882 práve tento tím významných mužov regiónu zriadil múzeum. A musím povedať, že už aj v tých počiatkoch sa objavili zbierkové predmety, ktoré dokumentujú skutočne všetky etniká, maďarské, slovenské, rómske, nemecké a ďalšie etniká, ktoré v tomto regióne žili a pôsobia dodnes. K starším zbierkam múzea patrí aj olejomalba portrét Jozefa II., ktorý bol známy tým, že je autorom prohibičných nariadení voči Rómom. Jedným z najvýznamnejších prohibičných nariadení cisára Jozefa II. Bol prísny zákaz kočovania, pretože Rómovia sa pohybovali v tom koncom 18. storočia po krajine a v lokalitách sa objavovali rôzne drobné krádeže, ktoré obyvateľstvu vadili. A preto aj z toho dôvodu nariadil Jozef II. Zákaz kočovania Rómov. Museli sa Rómovia usadiť. Týkalo sa to jednak usadlých Rómov Rumungrov, ako aj kočovných Rómov Lovárov. A začali ich nazývať novousadlíci a jednoducho usadzovali sa podľa nariadení na okraji miest a dedín, kde dostávali jednak pozemky pre výstavbu svojich obydlí a tento zákaz bol v monarchii prísne sledovaný. V regióne Gemer-Malohont sa nachádza jedna významná surovina a to je hlina. A práve táto hlina dala príležitosť v priebehu posledných 200 rokov pre miestnych Rómov vlastne pri výrobe nepálených tehál tzv. Válkov, ktoré sa stali výrazným doplnkovým zdrojom obživy, pretože početné miestne obyvateľstvo, hlavne v strednom Gemeri, kde bol nedostatok dreva, využívalo práve váľky, nepálené tehly ako hlavný stavebný materiál. A v múzeu sa nachádza niekoľko takýchto foriem na výrobu válkov, ktorým sa zaoberali Rómovia. A treba povedať, že nie len samotnou výrobou válkov, nepálených tehál, ale aj pri početnom remesle, ktorým bolo v tomto regióne hrnčiarstvo, sa vlastne využívali ako pomocná sila práve miestni Rómovia, napríklad v Šiveticiach, v Držkovciach a v iných lokalitách, kde Rómovia kopali, pomáhali pri kopaní, pri získavaní tohoto významného prírodného produktu hrnčiarskej hliny, ktorá sa nachádzala častokrát aj v 10-metrových hĺbkach. Boli to v podstate kvázi hlinené bane, ktoré bolo treba vlastne jednak objaviť a vyťažiť pre výrobu početnej produkcie hrnčiarskej, ktorá preslávila tento región. V etnografickom depozite sa nachádzajú zbierkové predmety, predovšetkým z odboru etnografia, ktoré vlastne zastupujú tradičnú ľudovú kultúru nášho regiónu. Sú to vlastne predovšetkým artefakty zo slovenského, maďarského, židovského, ale samozrejme aj rómskeho etnika. Sú to zbierky, ktoré múzea uchovávajú, pokiaľ tieto predmety nie sú buď v stálych expozíciách alebo na výstavách. Musia sa tu nachádzať predmety, ktoré sú ošetrené, ktoré sú riadne odborne spracované, elektronicky a teda sú toto predovšetkým zbierky z nášho regiónu Gemera-Malohont. Súčasťou múzea sú aj knižničné fondy a práve historické tlače sú nesmierne zaujímavé, keďže v regióne
Gemera Malahontu pôsobilo v 18. 19. storočí nesmierne množstvo šlachtických rodín, ktoré priťahovala jednak príroda, prírodné bohatstvo a priťahovali ich samozrejme aj množstvo železnej rudy, ktoré sa tu nachádzalo. A vlastne táto šlachta okrem umeleckých predmetov zhromažďovala aj veľké množstvo starých tlačí. V podstate tento historický knižný fond, v ktorom sa práve nachádzame, je nesmierne cenným kultúrnym dedičstvom. Tento celý fond sa formoval od počiatkov múzea. Historický knižný fond v súčasnosti spravuje takmer 34 000 historických tlačí a je tu rôznorodá jazyková literatúra, jazykovo zastúpená literatúra a samozrejme medzi nimi dominuje aj niekoľko významných publikácií, možno ojedinelých publikácií, ktoré mapujú aj rómske etnikum. Tento album v podstate je to súpis všetkých Rómov v Maďarsku. Album pochádza z konca 19. storočia. Od osídlenia rómskeho etnika vo Veľkom Maďarsku po spôsoby bývania. Je to výnimočná štatistika, ktorú naše naozaj staré 130-ročné múzeum vlastní. Múzeum spravuje aj viac ako 10 000-ový fond súčasnej literatúry, tzv. Príručný fond. V tomto príručnom fonde sa nachádza aj veľmi cenný celok knižného fondu, jednak produkcie domácich inštitúcií, muzejných a iných verejných inštitúcií, ktoré mapujú rómsku kultúru. A samozrejme, múzeum už niekoľko rokov, minimálne 20 rokov, veľmi intenzívne spolupracuje so zahraničnými múzeami, predovšetkým s Múzeom rómskej kultúry v Brne, ktoré múzeum je našim skutočne partnerom par excellence. A z tých okolitých štátov sú to samozrejme mnohé múzea v Maďarsku, keďže maďarčina u nás je takým dorozumievacím jazykom. Nakoniec aj tento historický knižný fond, ktorý sa tu nachádza, je tiež v maďarčine, ale tiež také nadštandardné vzťahy máme Múzeum Okregové v Tarnove v Poľsku, ktoré má svoju expozíciu rómskej kultúry už od roku 1976. Doktor Adam Bartoš, bývalý už teraz riaditeľ Okregového múzea, etnograf v Tarnove, hovorí, že je to prvá expozícia rómskej kultúry na svete v tom čase sprístupnenia. Už v 60. rokoch minulého storočia pani docentka Emilia Horvátová vydala v rámci svojej dizertačnej práce túto veľmi dnes už cennú publikáciu Cigáni na Slovensku. Bola to vôbec prvá publikácia na Slovensku a dá sa povedať aj v Československu, ktorá mapuje celý ten rómsky spôsob života v ich komunitách. A samozrejme publikácia obsahuje nesmierne množstvo informácií, archívnych dokumentov. Pani docentka študovala o rómskej kultúre v archívoch. Bola to veľmi náročná práca, ktorá po jej obhajobe samozrejme našťastie sa dostala do takejto knižnej podoby. Vydala ju Slovenská akadémia vied. Je vydaná v 60. rokoch minulého storočia. A samozrejme pre nás ako regionálnych historikov, etnologov sú vzácne predovšetkým tie zábery, ktoré mapujú gemersko-malónske lokality. Napríklad mapovala ohromné obydlia Rómov v Klenovci, kde okrem samotnej výstavby týchto svojich obydlí si malovali svoje obydlia vzácnymi takými ornamentami, jednoduchými, a to je také dosť špecifické pre ten región Klenovec. A potom je tu aj niekoľko záberov z kočovania, pretože toto sú zábery práve ešte keď nebol prijatý zákon o kočovaní v roku 1958 a toto je vlastne pohľad na olašské Rómky a ich deti, ktoré kočovali, ktoré pochádzali z Rimavskej Soboty a ktoré vlastne karavány sa pohybovali po juhu stredného Slovenska, v východnom Slovensku a opäť sa vlastne na zimu vracali do svojich obydlí alebo na svoje rodné sídla. Výnimočnou zbierkou nášho múzea je táto
egyptská múmia ženy menom Tašeretnetiak. Meno vieme podľa sarkofágu z figového dreva, na ktorom je na tej dolnej partii hieroglyfický nápis. Je tam presne uvedené to meno Tašeretnetiak, dcéry. Bohužiaľ nevieme, koho bola dcéra. Pochádzala z 21. až z 26. dynastie, ohraničená rokmi 1064 až 886. Pochádzala z Abusir el-Meleku, ktorú múzeu v roku 1910 daroval miestny statkár Munkáči Sütő István, ktorý po smrti manželky v roku 1904 zostal takým významným sponzorom školstva, kultúry v tomto regióne a pri svojej ceste z Egypta priniesol túto mumiu ženy, ktorú daroval múzeu aj vlastne súčasťou stálej expozície. Návštevník, ktorý nie je informovaný o našich zbierkach, je častokrát prekvapený, že sa tu nachádza nejaké mŕtve telo, ale mimoriadne expresívne reagujú Rómovia, pretože je známe, že rómske etnikum má, myslím, taký väčší strach z návratu duše mŕtvého a pri pohreboch je to celkom evidentné. Aj v našom regióne sa stretávame s takými významnými rozprávkármi, ktorí pri truhle, pri otvorenej rakve si rozprávajú neskutočne dlhé príbehy, ktoré častokrát trvajú aj hodinu a niekedy aj viacej. A je to vlastne z toho dôvodu, aby tí pozostalí sa nejakým spôsobom ubránili od návratu tej duše mŕtvého, ktorá má sa vzniesť do nebies a ktorá má opustiť jednak toto telo, jednak túto zem. A práve to je ten moment, že sa snažia robiť také praktiky, ktoré majú zabrániť návrat, tzv. Revenantstvo tejto duše mŕtvého. Preto napríklad aj na rómskych pohreboch je akoby rušno, hlasno a opäť tie zvýšené decibely, či už tej rómskej hudby alebo toho kvílenia majú nejakým spôsobom zabrániť návrat tej duše zomrelého, ktorá by mohla mať vlastne negatívne potom následky na pozostalých a vlastne preto aj taká veľká opatrnosť pri návšteve Rómov práve nášho múzea, pri návšteve, keď zbadajú, že v múzeu sa nachádza mumifikované telo ženy. Kováčske remeslo bolo u usadlých Rómov, rovnako u kočovných Rómov, lovárov, veľmi dominantné v tomto regióne. A dodnes si mnohí roľníci spomínajú na význam kováčskych klincov alebo kováčom ukovaných klincov, tzv. Cigánske klince, ktoré sú vyrobené z veľmi dobrej trvácnej ocele a vydržia niekedy aj viac ako 100 rokov. No a teda z takéhoto nejakého tradičného rómskeho kováčského remesla vyšiel klenovský rómsky kováč Igor Radič, ktorý sa venuje aj umeleckému kováčstvu. A tieto figurky sú veľmi pozoruhodné vlastne ako príbeh, ako muzeálny príbeh z viacerých dôvodov. Niekedy koncom 90. rokov 20. storočia prišla známa romologička Eva Davidová so svojimi študentmi z Karlovej univerzity v Prahe na oral histórii rómskeho etnika do Klenovca, keďže natrafili na významného rómskeho rozprávkára, ktorý rozprával viac ako hodinu rozprávku o troch bratoch, ale takou ústrednou postavou bola práve táto postavička muža tzv. Oriáša, čo znamená veľký človek. A tento príbeh vyrozprávali študenti a doktorka Eva Davidová Igorovi Radičovi. A s tým, aby sa pokúsil tieto postavy ukuť vo svojej dielni. No a tak sa aj stalo a preto sú práve významné, že sú v podstate jedinečné predmety, ktoré dokumentujú rozprávkový príbeh, ktorý si Rómovia rozprávali počas pohrebu mŕtvého a vlastne Igor Radič ich takýmto spôsobom zobrazil v železe.
V roku 1996 dostalo Gemersko-Malónske múzeum do zriaďovacej listiny dodatok a od tohoto dátumu sa špecializuje na dokumentáciu rómskej duchovnej a hmotnej kultúry. Tak vtedy sme vlastne sa nejako intenzívnejšie začali skutočne venovať rómskej kultúre. A možno to bola aj tak trošku náhoda, že sa v tom čase obrátil na nás Koloman Zúrik, už v tom čase na dôchodku, dokumentoval v lokalite Klenovec v 50. 60. rokoch a dá sa povedať, že až do súčasnosti dokumentuje svoju rodnú lokalitu. A okrem najrôznejších fotografií, ktoré on vlastní, tak sme si vygenerovali z tej jeho veľkej databázy fotiek o Klenovci práve len to rómske etnikum. A tieto fotografie sa postupne stali súčasťou nášho zbierkového fondu a sú to zábery, ktoré dokumentujú najrôznejšie spôsoby života od svadieb po pohreb. Dokumentuje aj samozrejme folklórnu skupinu, ktorá v lokalite funguje, bežný život Rómov z takej pomerne irečitej lokality a jednoducho tento súbor je veľmi vzácny. Prednedávnom sa nám podarilo získať od jednej rómskej rodiny z Čížu veľmi vzácny album cigánskej alebo rómskej muziky, rómskych muzikantov. Ten album bol vydaný v Budapešti, to prvé vydanie v roku 1898 a ja práve držím v ruke druhé vydanie z roku 1927 približne z tohoto roku. Čo je teda zaujímavé, je tu uvedené, že hlavným redaktorom tejto publikácie bol gróf Andráši, ktorý bol posledným vlastníkom hradu Krásna Hvorka. Aj úvod publikácie je nesmierne zaujímavý, pretože sa tu nachádza grafika Cinky Panny. Je to významná rómska primáška, muzikantka, ktorá bola známa tým, že vystupovala prezločená za muža. V tej prvej polovičke 18. storočia narodila sa v regióne Gemera Malohontu v malej obci Gemer a tam je údajne aj pochovaná, len bohužiaľ hrob je neznámy. A potom je tu tiež taká monografia, biografická poznámka, životopisy mnohých hudobníkov, primášov z celej rakúsko-uhorskej monarchie. A hneď v úvode sa čitateľ môže dozvedieť, že vo vtedajšom Maďarsku žilo až 120 000 rómskych hudobníkov, muzikantov. Samozrejme, je tam uvedené, že aj tých biednejších. Jeden z najvýznamnejších rómskych primášov je Márton Dombík, ktorý sa narodil v jednej gemersko-malónskej lokalite. Márton Dombík bol známy široko za hranice regiónu a dostal sa aj do publikácie zoznam rómskych hudobníkov v Maďarsku a je známy tým, že pri cisárskej návšteve cisára Františka Jozefa pri znovu rekonštruovanom župnom dome Čierny orol na námestí v Rimavskej Sobote vlastne vítal tohoto cisára, túto jedinú návštevu cisársku mesta Rimavská Sobota, ako už vtedy župného sídla. No a samozrejme táto udalosť oslovila vtedajšiu umeleckú verejnosť Rimavskej Soboty a miestny maliar Julius Šandy vlastne urobil vynikajúci portrét tohoto rómskeho primáša s veľkou bielou bradou. Bol to veľmi vážený muž. V závere stálej expozície sa nachádza niekoľko významných olejomalieb.
Nazdávam sa, že takou dominantnou je pomerne rozmerný obraz, ktorý sa stal už záujmom viacerých muzejníkov. A je to obraz, ktorý má názov Verbovačka. Pochádza z konca 18. storočia, respektíve druhej polovice 18. storočia. Olejomalba Verbovačka je pozoruhodná tým, že sa na obraze objavujú rómski muzikanti, traja rómski muzikanti a traja židovskí muzikanti. Na tej židovskej kapele je pozoruhodný cymbal a vlastne celý tento výjav hovorí o lúčení sa vojakov pri odchode na vojnu. Cambridgeská univerzita si tento obraz Verbovačka zobrala na svoju obálku pri publikácii 1000 rokov hudby v Európe a je vlastne výnimočný tým multietnickým zastúpením tohoto celého regiónu.